Bookmeister, Lobo, toto je Legendary Mode. Haló, počúvaj, mám noviny. To dievča dneska má meniny. Ona zavolala mi ráno. Neviem, čo robiť v tejto chvíli. Kúpim jej darček, aha. Lebo ona pekná, ona drahá. Cestujem dneska veľa, hej. Pláva mi Chladovce a Praha. Tak raz spomínam, na staré časy si vypijem. Nové veci ma nebavia, keď počujem, staré žijem. Možno som u starých, chýba mi takzvaná kvalita. Čo sa robilo kedysi, to je dnes už rarita. A práve preto dávam dole klobúk pred ľuďmi, čo predbehli dobu.